Takže čaute, vítam vás u nového videa z Minecraftu a teraz by som vám chcel sa predstaviť, takže to som ja, takže ma pekne vidíte, pekne ma vidno, že? No, takže, čo by som vám tak povedal na úvod tejto hodiny, nejaké hodiny by som povedal, no, dobre. Čakajte chvíľu. No, takže to som ja, Rabi 1997. Fuck. Počkajte chvíľu. Tak, dobre. A by som vám tak chcel prikázať na úvod hodiny, jak som povedal. No len tak, budeme hrať Minecraft, survive, také somariny, bude aj CS-ko, Team Fortress, Mafia 1, Mafia 2, San Andreasko, Need for Speed a ešte dajaké tie pekné hry, MF3 a tie somariny, ale to až potom, na budúce, keď budeme aj nový kom, lebo teraz, jak vidíte, máme aj lagy, takže do piče. Takže toto som ja. Teraz, jak ste videli. A toto bolo len tak úvod na show. Takže vidíte, aké mám lagy, ja to mám na najmenšej. Tu mám Enderman, čo? Fuck. No, tak. Prepáčte mi za to, ale ja som hneď nový teraz začal. Môj kamarát tiež natáča videa, volá sa Twister 457. Takže si napíšte o Malfespane videa, to je môj spolužiak, kamoš. Takže ste počuli. Takže čus!